Toto je nový SsangYong Rexton a na úvod chcem, aby ste si vy diváci tipli, že koľko podľa vás toto auto, tak ako ho tu vidíte, stojí. Takže nám napíšte do komentáru, no a ja vám teraz prezradím tú jeho skutočnú cenu. Rexton v tej základnej výbave s jediným dostupným agregátom, a to síce naftovou 2.2 pod kapotou, začína od 38 000. Lenže tento náš kúsok je v tej najvyššej úrovni výbavy Premium Plus a stojí 46 000, čo si myslím, že za takýto kus auta, ktorý je plný výbavy, je veľmi priaznivá cena. No a keď vám poviem, že väčšina tej výbavy je zadarmo, verili by ste mi? Áno, počuli ste správne, bez toho, aby ste dali jediné euro, vám teraz SsangYong prihodí akciový balíček Premium Plus v hodnote 2700 eur. No a čo obsahuje? 360 stupňovú kameru, ktorá si môže absolútne bez problémov potýkať s prémiovkami. Taktiež tu máte funkciu automatického polovania sedadiel na štýl Mercedesu na dverách, ktoré má okrem iného nielen pamäť, ale aj funkciu komfortného nastupovania. Ak budete prevážať nejakú celebritu, tak okrem tých zatmavených zadných okien môžu oceniť aj to, že súčasťou toho balíku je takéto clonítko. Pri cestovaní určite oceníte, že tu je aj detekcia slepého uhla s varovaním pri zmene jazdného pruhu. No a nakoniec, ak by ste boli náhodou nepozorní pri cúvaní, tak auto vás vie varovať na prichádzajúcu premávku. Ale nepozerajme sa iba na to pozlátko. Bezpečnosť by mala byť vždy na prvom mieste. A osobne nechcel by som byť prekážka, do ktorej Rexton vrazí, ale za volantom by som teda chcel sedieť, pretože pozrite sa na to, od kabíny vás delí ešte meter vyše hmoty, ktorý vás ochráni. No a to nie je jediný dôvod, prečo sa v tomto aute budete cítiť bezpečne. V Rextone vás nebude chrániť iba hmota, ale aj 9 airbagov. Medzi nimi aj kolenný pre vodiča a bočné pre cestujúcich vzadu. Taktiež inžinieri upravili stĺpik riadenia a volant tak, aby vás ochránili pred poranením hrudníka. Poškodeniu chrbtice majú zabraniť aktívne hlavové opierky, ktoré sa v prípade nárazu automaticky pohnú vpred, aby poskytli lepšiu oporu. SsangYong Rexton je svojím jazdným prejavom jednoducho loď. Opäť je tu rastá rámová konštrukcia, ktorú už dobre poznáme napríklad z Musa, a tu funguje ešte o niečo lepšie práve vďaka tomu lepšiemu rozloženiu hmotnosti, čo zaručuje, že je tu menší taký ten žele natriasací efekt. Čiže keď prejdete nerovnosť, tak stále je tu nejaký taký rozhompálaný doraz, ale už to zďaleka nie je až také citeľné ako práve pri pick-upe. Imidžu, aký nastavil Rexton, mierne chýba motor, pretože pod kapotou je opäť naftová 2.2 s výkonom 202 koní a 441 Nm. Sily má tak akurát, ale dva valce naviac by vôbec neboli zlé. Aj keď v tomto aute vás aj tak nič nemotivuje k rýchlej jazde. 8-stupňový automat od Hyundaiu tu je nastavený veľmi vlažne a nejaké svižné reakcie na plyn radšej nečakajte. Rexton si určite nemilte s nejakým pretekárom, jednoducho toto auto je určené na kľudnú a pohodovú jazdu, no a pokiaľ ju v tomto aute praktizujete, tak budete s jeho jazdným prejavom spokojní. Asi každému je jasné, že 4,9 metrový kusisko auta nebude mať s miestom problém. Ak neveríte, nazrite do ozrutne veľkého batožinového priestoru. Jeho základný objem je podľa merania VDA 1051 litrov. Ak by vám ani toto nestačilo, môžete sklopiť druhý rad sedadiel a vznikne tak plocha s objemom takmer 2000 litrov. Napriek mohutnému priestoru zamrzí chýbajúce dvojité dno. To zrejme súvisí s tým, že Rexton si môžete objednať aj ako 7-miestny. S rázvorom 287 cm by však bol hriech cestovať kdekoľvek inde ako v strednom rade. A to sedenie vzadu je skutočne vynikajúce. Mám tu výborný priestor na chodidlá, na kolena taktiež sedadlo je nastavené na moju výšku 180 cm. No a ten priestor na hlavu je pochopiteľne bezkonkurenčný. A taktiež aj tie výbavové prvky, odkladacie priestory ma tu veľmi tešia, pretože je tu dvojstupňové vyhrievanie zadných sedadiel. Je to takéto nástupné madlo, ktoré sa pri tej svetlej výške určite zíde. Okrem toho brutálneho priestoru si tu viete urobiť ešte väčšie pohodlie vďaka polohovateľným zadným sedadlám. Taktiež je tu aj to spracovanie stále na úrovni, máme tu koženú výplň dverí. No a potom je tu napríklad aj možnosť nabíjania dvoma USB portami, prípadne 12 V zásuvkou. Je tu krásny odkladací priestor na telefón, taktiež aj vo dverách zmestíte tam fľašu a aj nejaký iný
ja neviem, cukríky alebo čipsy alebo hocičo iné. No a potom je tu ešte táto lakťová opierka, ktorá teda ponúka ďalšie dva cup holdery a ďalší odkladací priestor, takže myslím si, že cestujúci vzadu budú náramne spokojní. Jediný, kto bude trošku menej spokojný, tak budú rodičia, ktorí sem budú chcieť dať detskú sedačku, pretože tie Isofixy nie sú práve najlepšie prístupné a môžete si poškodiť tie krásne kožené sedačky. Ďalej trošičku škoda pre tých náročnejších pasažierov je to, že tu chýba trojzónová klimatizácia. Keď budete mať plné ruky ako teraz ja, tak určite oceníte, že súčasťou toho balíčku je aj inteligentné otváranie VK batožinového priestoru, čiže keď takto pri ňom postojíte, tak sa samé otvorí, len teda je to dosť pomalé VK batožinového priestoru, to musím povedať, takže existuje rýchlejšie, ale určite je to užitočné. A nakoniec pracovisko vodiča, pri ktorom sa mi nielen skrz spracovanie, ale aj prezentáciu tlačí do slovíčko Premia. Áno, ešte stále to nestačí na to, čo sú schopné robiť nemecké automobilky alebo prípadne zvyšné dve korejské, ale napriek tomu za 46 000 je toto mimoriadne pekný interiér. Veľmi sa mi páči táto koža, ktorá tomu dodáva práve taký ten luxusnejší vzhľad, ale zároveň sa mi páči aj to, že tu ostali prítomné fyzické tlačidlá a tým pádom toto auto viete ovládať doslova poslepiačky, pretože či už je to klimatizácia alebo rôzne iné asistenčné prvky, všetko má svoje dedikované tlačidlo a nemusíte sa tu hrať s displejom. Máme tu taktiež aj komfortné prvky, ako napríklad vyhrievanie volantu alebo taktiež vyhrievanie sedadiel a dokonca ich odvetrávanie, čo je nie až tak úplne bežné. A aj na margo napríklad odkladacích priestorov tu jednoducho taktiež niečo vytknúť, pretože tu máme veľkú stredovú priehradku s držiakmi na nápoje, taktiež veľkú lakťovú opierku, veľké ložné priestory vo dverách a s tým priestorom tu naozaj nebude žiadny problém. No a potom tu máme aj dvojicu displejov, ten stredový má trošku takú horšiu kvalitu, ale naopak digitálny prístrojový štít predo mnou, jeden z najlepších, aké poznám. Nečakal by som to, že SsangYong sa dokáže takto hecnúť v tomto podaní, ale jeho zobrazenia sú veľmi prehľadné, má ostrú grafiku a dokonca má aj režim, kde si viete zrkadliť to, čo vidíte na stredovom displeji priamo pred seba, čiže ak ste pripojení na Apple CarPlay alebo Android Auto, tak viete mať pred sebou napríklad navigáciu Waze alebo Google Maps, čo je absolútna paráda. Keď už som spomenul ten Apple CarPlay, tak konektivita je tu samozrejme tiež, čiže máte tu CarPlay, ale aj Android Auto, čo je trošičku škoda, tak sú iba skrz káblové prepojenie, čiže aj keď tu máte bezdrôtovú nabíjačku, tak je v tomto prípade v podstate zbytočná, jedine, že ju bude využívať spolujazdec. Ale hovorím, v prednej časti je Rexton opäť raz veľmi príjemné prekvapenie, takže celkovo Rexton je veľmi podarený až na jednu vec, a to síce odomýkanie dverí, ktoré mne osobne pripomenulo Daewoo, ktoré mala moja babka a trošku to kazí ten dojem. Asi nie je reálne očakávať, že dvojtonový mamut, ktorého viete naložiť až na 2800 kg a ťahať s ním trojtonový príves, bude jazdiť za 7 litrov. Univerzálna spotreba počas nášho týždňa sa zastavila na čísle 9. Ak si to rozdelíme, tak na diaľnici si Rexton vypýta 10,6 litra, na okreskách 8,7 litra a nakoniec v meste to bude 9,5 litra. A poďme teraz vyniesť z toho slona z miestnosti. Design. S radosťou oznamujem, že žiadny ázijský dizajn sa v tomto prípade nekoná, ale práve naopak, toto je za mňa čistá Amerika. Ak by mi niekto povedal, že toto auto je práve importované zo zámoria, tak by som nemal dôvod mu neveriť, pretože minimálne spredu vzbudzuje veľký rešpekt, je tu masívna predná maska, veľmi pekne dizajnované sú nielen hlavné predné svetlá, ale taktiež aj nového svetla do tohto dizajnového prvku. Bočnému profilu v našom prípade dominujú tieto 20-palcové chromové disky, asi v živote som na aute nemal chromové disky. Je to síce príplatok, ale ak ste reper zo sídliska, tak je to samozrejme must have, ale myslím si, že predsa len tou užitočnejšou a bežnejšou voľbou budú klasické 18-palcové zliatinové disky. Ale určite sa pýtate, že prečo dizajn tohto fešáka, ktorý by bez problémov mohol prísť niekam pred divadlo a budil by obdiv a dojem, riešim v takomto štrku, piesku a pri vode. Nuž, je na to veľmi ľahká odpoveď. Sme tu z toho dôvodu, že v SsangYongu Rexton máme tento otočný ovládač, ktorý už za ten týždeň voskania sa po asfalte zapadol prachom, ale práve to je ovládač pre pohon všetkých 4 kolies, takže ja tu nastavujem režim 4 High, takže aktivujem pohon všetkých 4 kolies a môžeme sa ísť trošku zaprášiť. Vyhliadol som si tu také dve
prekážky. Sú to aj trošičku vyjazdené také kolaje. Najprv to skúsime prejsť takto plynulo a potom mu to aj sťažíme zastavením niekde v nejakom strmom bode. Ale aktuálne absolútne suverénne a bez problémov to Rexton zvládol. Takže idem mu to trošku sťažiť. Inak tá 360 stupňová kamera to je ohromná pomoc aj v offroade. Len trošku mi vadí, že ten brzdový pedál má taký strašne dlhý chod. Dobre, vidím aktuálne iba oblohu. Stále máme iba ten stredný režim High, ešte som nepoužil ten režim Low, ktorý je určený pre ten najhorší možný terén. Systém Auto Hold je aktívny? Hádam, hej. Dobre, takže poďme to skúsiť teraz. Sme v strmáku, auto krásne drží. Bez prehrabnutia kolies. Wow, tak toto akože bolo na úrovni Toyota Land Cruiser. Ale poďme teraz teda na ten náročnejší stupák. Čo je dobre pripomenúť, že si sem viete priplatiť aj uzavierku diferenciálu za 600 €. Nie je to štandardná výbava, takže na to nezabudnite. Ale tak toto je kopček, ktorý už teda vzbudzuje celkom rešpekt. Stredný režim, nejdem tu nič meniť ani s režimami jazdy, ktoré tu sú, jednoducho tam nechávam režim normál a poďme na to. Takže zatiaľ úplne v pohode. Teraz ideme s rozbehom, potom skúsime aj zastaviť. Tu už máme trošičku aj taký náklon mierny. Nenazval by som to krížením, ale rovné to taktiež nie je. Akože citeľne sa auto už trošku viacej namáha, ale naďalej absolútne suverénne, a čo ma fascinuje asi najviac, bez prehrabnutia kolies. To je extrém, čo toto vie. Takže SsangYong zatiaľ všetko zvládol, čo sme na ňoho prichystali. Áno, jednoducho je sucho, kebyže je napršané, čo možno aj za chvíľu bude, tak by to bolo ešte o niečo náročnejšie. Ale teraz to teda poďme skúsiť druhýkrát, to väčšie stúpanie, ale zastavím v tomto bode. A teraz som zvedavý, že ako sa to bude správať. Takže púšťam brzdu, auto krásne drží a poďme. A teraz nádherne, plynulo. Fakt ako klobúk dole, pretože toto už vôbec nie je sranda, takéto stúpania, a SsangYong ich zvládol, že bez myhnutia oka. Takže brutál po tejto stránke. Nemusíte sa tu ani úplne báť takýchto prašných ciest. A práve to mám aj na tom aute rád, pretože vy tu môžete ísť v podstate akokoľvek, jedno, že či pôjdete na chatu alebo niekoho zahrabať, a stále máte pocit, ako keby ste na nejakej horšej ceste 3. triedy na Slovensku, ale vôbec to nie je nič strašné. Taktiež je tu 22 cm svetlá výška, takže by ste sa nemali báť ani o to brucho. A máme tu taktiež aj asistent z jazdu z kopca, tak si ho poďme teda rovno vyskúšať. Čiže púšťam auto, krásne si pribrzďuje a drží stabilných 5 km za hodinu. Poďme si Rexton porovnať s konkurenciou. Škoda Kodiaq začína v porovnateľnej motorizácii o 1000 drahšie. Ak si ju dovybavíte na úroveň Rextonu, rozdiel sa prehlbí na 2000 €. Máte tu však Matrix LED svetlomety, bezdrôtovú konektivitu a tradične pre Škodu Simply Clever riešenia. To znamená, že aj keď má Škoda Kodiaq menší kufor, dokážete ho efektívnejšie využiť. Niektorým môže taktiež viac vyhovovať konzervatívnejší dizajn Škody a jej overený imidž. Nemôžeme zabudnúť ani na širšiu dostupnosť servisných miest a hlavne širšiu ponuku agregátov. Ak by sme však hľadali konkurenta s ramovou konštrukciou, musíme sa pozrieť na legendárnu Toyota Land Cruiser. Jej motor disponuje väčším krútiacim momentom a taktiež má aj väčšiu 85 litrovú nádrž. Najviac v prospech Toyoty hraje Renome, ale bolo by zaujímavé ju v teréne porovnať práve s Rextonom. Ten ponúka oproti Land Cruiseru výrazne pokročilejší palubný systém a kvalitnejší 360 stupňový pohľad okolo auta. V neposlednom rade je tu opäť téma ceny, nakoľko v porovnateľných výbavách je SsangYong o bláznivých 30 000 € lacnejší. A dostávame sa zároveň na koniec dnešného videa, takže ak si chcete pozrieť test na SsangYong Musso, kliknite sem, alebo ak si chcete pozrieť 5 topov a 5 flopov Cupry Formentor, kliknite sem dole. A ja sa s vami lúčim, moje meno je Mišo a vy ste sledovali Štartstop.sk.